Ako všetci dobre viete, dnes je deň boja za slobodu a demokraciu. Je mi cťou, milí seniori, vás privítať u nás v Hrabičove pri poslednom plánovanom podujatí v roku 2016. Začúvam mene svojom, ako i mene kolegov, srdečne chcem poďakovať aj našim zásnym hosťom, že prijali pozvanie na dnešný slavnostný akt, a to krst knihy Klakovská dolina, druhé vydanie. Pána Miroslava Bielika, autora knihy Rodárka z Klakovskej doliny a v súčasnosti predsedu Spolku slovenských spisovateľov. Jankovi Adámikovi, že nám umožnil sa tu takto stretnúť. A nie menšie poďakovanie patrí aj základnej organizácii jednoty dôchodcov v Hrabičove, ktorá sa na tom podielala. Zaslúžia si potlesk. Neboli by sme tu dneska v takej podobe a nerealizovali by sme tento slávnostný akt, keby pred 10 rokmi neboli doslova uvozovka, prepáčte za ten výraz, otravní bývalí starostovia Klakovskej doliny a najmä teda predseda vtedajší, predseda mikroregiónu Klakovská dolina Janka Repiského z Hrabičova, ktorý významnou mierou sa podielal na tom, že sme si mohli pripomenúť výročie tedy 40. od ukončenia lesnej železničky a vtedy sme otvárali naučný chodník po stopách lesnej železnici a v nejakomto časovom horizonte predtým bola vydaná prvá publikácia. Samozrejme, patrí veľmi veľké poďakovanie z toho historického hľadiska aj vtedy lesom Slovenskej republiky, štátny podnik Banská Bystrica, ktorý teraz tu zastupujú súčasný riaditeľ lesného závodu Žarnovci, pán Icko, ktorý významnou mierou lesy tedy prispeli k rekonštrukcii hore depa na Pilke. Ak si dobre pamätám, keď som pôsobil ako riaditeľ lesného závodu Žarnovci, tá čiastka bola niekde na úrovni koruna okolo 300 tisíc. Takže skutočne organizácii ako lesom aké také patrí veľké poďakovanie a treba spomenúť ešte jedno meno, ktoré dneska nie je medzi nami, ale má žiaľ tri akcie v Bratislave, nemohol sa zúčastniť.
Tedajší pracovník lesov Slovenskej republiky, ktorý mal na starosti takúto propagáciu, zveľaďovanie a dávanie do popredia takej kooperácie medzi lesmi a samosprávou a pripomínať si tú históriu, a to pán Janko Mičovský. Ja poprosím Peťa Gogulu, aby odozdal pozdrav od nás pre Janka Mičovského, to aj bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Čestný občan obce Žubkov, súčasný predseda Spolku slovenských spisovateľov, možno si ani neuvedujeme, ako významnú osobnosť máme v našom spoločenskom živote, ktorý to teda tedy nejakým spôsobom koordinoval, pripravoval materiály, vydala sa prvé vydanie knihy a kooperácii s pána Tomášom Haviarom, ktorý medzi nás neprišiel, žiaľ, bol pozvaný. Je to človek, ktorý zase sa venuje histórii lesným železničkám a pamätajte sa, je vydaná aj kniha, teraz ten názov, že som neskomolil, ale príbeh lesnej železničky, myslím, že spod vtáčnika to nejak takýmto spôsobom má názov. Takže veľké poďakovanie, veľká úcta a keby som mal klobúk, tak ho dám dole pred našim rodákom a autorom tej knihy, pánom doktorom Miroslavom Bielikom. Mirko, ďakujeme pekne. Úplní, drahí rodáci, vzácni hostia, pre všetkým pekné popoludnie. Som rád, že sme sa stretli, že sa stretávame opäť, tentoraz v Hradičove. Ja na úvod by som chcel spomenúť, že pred 11 rokmi, pred 11 rokmi sme prezentovali prvé vydanie monografie Klakovská dolina v Ostrom Dúni, v kultúrnom dome. A bolo to spojené aj vtedy s výročím dátumu oslobodenia Ostrého Dúňa Klakovskej doliny. A aj žiaľ s odchodom už svätého Jána Pavla II. Na ďalší deň. Čiže je to už decénium. Bola to istá doba, o ktorej pán starosta Tomáš hovoril, ktoré sa podarilo, myslím si, v prospech Klakovskej doliny vo všetkých podobách a všetkým obciam urobiť veľmi dôležité kroky k modernizácii a som veľmi rád, že vtedy túto monografiu prezentovali, nebudeme hovoriť o krste, lebo krstia sa ľudia, knihy sa prezentujú, knihy sa promujú. Vtedy boli pri prezentácii monografie také vzácne osobnosti, ako je generál Husák, verím, že žije ešte, majster Ladislav Ťažký, už nežijúci, ktorý má aj v tomto druhom vydaní, sme prevzali jeho stať, ktorá sa týka Klakovskej doliny a jeho úvahy o hodnotách ľudí a o hodnotách kraja. Horný Hamroch v Žarnovici zvony zvonia neustále. Je ich počuť na Povronie. Na pamiatku predkov pamätajme. Ďakujem veľmi pekne. Potlesk svedčí o všetkom. Takže pristúpili by sme teda k tomu slávnostnému aktu. Poprosím promotérov, tí, ktorí uvedú tú našu knihu Klakovská dolina, druhé vydanie do života vám čitateľom, a to pána Petra Černeka z Banskobystrického samosprávneho kraja a môjho kolegu, bývalého hovorcu lesov Slovenskej republiky, pána Petra Gogolu, aby prišli sem ku mne. Iste ste zachytili, že sme zhruba pred nejakým týždňom alebo dvomi týždňami ukončili jeden pekný projekt, tretí v poradí zo Slovenského agentúru životného prostredia, a to obnova studničiek Klakovskej doliny.
A za to som trošku meškal, pretože som sa, okrem toho, že som ešte mal nejaké povinnosti, vybral som sa sem hore nad Pilku na studničku Struhovú, si dobre pamätám, si dobre, a doniesol som z nej trošku vodičky, ktorou by som chcel poprosiť našich promotérov, aby túto knihu nám uviedli. My to stále hovorím pokrstiť, to nevieme sa toho zlozvyku zbaviť. Páni, poprosím vás, keby ste namočili si do tej vodičky vetvičku a po jednom pekne pokrstili túto knihu. Ďakujem, ktorým poprosím ešte, aby chvíľočku zostali medzi nami a poprosím pána Černeka, myslím si, že Banskobystrický samosprávny kraj, vlastne budete hovoriť aj za nás dvoch, prispel výrazným spôsobom k tomu, že sme túto knihu mohli vydať, tak vás poprosím, aby ste v knihe popriali niečo do jej života na ceste k čitateľovi. Tak dobrý deň, tak ja tejto knihe teda prajem dlhý život, veľa čitateľov a hlavne verím, že jednotliví občania celej Tlakovskej doliny si nájdu niečo to svoje, ktoré ich spája v tejto publikácii, takže asi ten dlhý život a vás všetkých. Takže prešli by sme ďalšieme aktu. Vidíte, že Janko prišiel ku mne, tak sme boli dohodnutí. Rozhodli sme sa na zasadnutí Združenia obcí Tlakovskej doliny spolu s našimi kolegami ostatných obcí oceniť ľudí, ktorí významnou mierou prispeli k tomu, že dnes sa tu stretávame. Verím, že si spokojný s nasledovateľmi v tejto tradícii, takže ďakujem. Ivan, táto plaketa, my teda keby ste odozdali túto plaketu do rodiny Repisky, že sme nezabudli, aký teda už nie je medzi nami a bývalý starosta, že mu toto ocenenie patrí. Ďakujem pekne za dobrú spoluprácu, viem, že bude aj naďalej. A pán Černek, ďakujem veľmi pekne za aj finančný príspevok, ale aj za osobnú pomoc pre túto dolinu a tento okres, pretože tí, ktorí možno neviete, pán Černek je rodák do Žarnovice. Takže ďakujem veľmi pekne. Pamätný list pri príležitosti 50. výročia od ukončenia lesnej železničky, 10. výročia od otvorenia naučného chodníka a pri príležitosti druhého vydania knihy Tlakovská dolina sa starostovia a združení obcí Tlakovskej doliny rozhodli udeliť. Poprosím, aby prišli medzi nás Petr Govola, bývalý hovorca lesov Slovenskej republiky, bývalý pán primátor a súčasný poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja. Poprosím pani Janu Farkašovú. Pani Janu Farkašovú, pána Igora Váleka, sestru Katku Stredákovú a pána Dušana Dávida. Ďakujem pekne za to, že si prišiel, že si si našiel čas a nech ti to pripomína túto krásnu noc. Pani Farkašová, aj vám ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu. Verím, že budete na nás myslí. Všetko dobré. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Katka, gratulujeme a verím, že to je len začiatok dobrej a plodnej spolupráce. Ďakujem pekne.
Takže... Za ocenení poprosím o slovo pán Peter Budova. Všetkých vás srdečne pozdravujem a chcem s veľkou úctou a pokorou poďakovať všetkým tým, ktorí prispeli k vzniku tej hodnotnej publikácii, ktorá dnes bola prezentovaná, pretože si myslím, že každý z nás na tomto svete vtláča pečať svojej dobe, zanecháva po sebe nejaké dielo. A táto kniha je svedectvom o tejto dobe a o vás, o všetkých, ktorí žijete tu v tejto doline, túto dobu, a to svedectvo odovzdávate nasledujúcim generáciám. Je to hodnotný skutok a zaslúži si vďaku a úctu. Ďakujem za pozornosť. Ako pozerám, tak pozerám, ale niekto mi ešte chýba a je to náš predseda mikroregiónu Tlakovská dolina, ktorý nebol ocenený. Janko, dovol nám kolegom a kolegyni sa ti poďakovať za tvoju odvedenú prácu a pomoc a preto poprosím kolegov a spolu aj s tebou, aby ste prišli tu na parket, kde ti bude odozvaná pamätná plaketa. Predsedničku základnej organizácie skopaní s pani Škreňovou a pani Gárkovou. Všetci chcem privítať pán magistru Jirku Šelicovú, ktorá bude predsedať tejto forte. Chcem by som začať môj príhovor netradične. Matka Teresa, nositeľka Nobelovej ceny, napísala o živote krátku, ale výstižnú báseň, ktorá oslovila všetky generácie. Citujem. Život je šanca, využij. Každú šancu, ktorú nám život ponúka, využijeme naplno, lebo nevieme, koľko šancí nám život ešte ponúka. Thank you.
organizácie Jednoty dôchodcov z okresu Žarnovica vedomostný kvíz, ktorý pozostával z 30 otázok, či už z histórie, spoločenských vied, techniky. Výťazom dnešného kvízu sa stala miestna organizácia Jednoty dôchodcov z Horných Hámrov, keď správne odpovedali 21 otázok, teda 9 bolo zodpovedaných nesprávne. Na druhom mieste skončila organizácia zo Žukova, správne počet odpovedí bol 19, nesprávne 11. Na treťom mieste sa umiestnila miestna organizácia Jednoty dôchodcov z Kľaku, pričom správne zodpovedali 18. Na štvrtom mieste, veľmi čestnom, skončili domáci členovia Jednoty dôchodcov z Hradičova a zároveň aj organizátori dnešného podujatia. Správne odpovedali 17 otázok. Na piatom mieste skončili členovia Jednoty dôchodcov zo Žarnovice, pričom odpovedali správne 16 otázok. A zhodne po 15 správnych odpovedí mali členovia Jednoty dôchodcov zo Žarnovickej Huty a z Ostrého Grúňa. Dobre, ja idem vedľa. No to ja viem, že keď brat, tak si utekáš. No a čo vidím? Málo keď vydávaš. Ďakujeme pekne. Žardovička, Čovička. Máme rovnaké pekné miesta, čo? My nevieme také vaše tie. No, a ty Žardovič? No. Ďakujeme pekne. Nie, na a môžete sa prihlásiť aj do televízie relácie Duel. Ešte raz peknú zábavu.